Zdravím všetkých, vítajte pri ďalšom videu. V tomto videu by som sa chcel venovať vlastne téme, čo je to vlastne amazonské kuranderizmus alebo respektíve amazonské liečiteľstvo. Pretože mnohí ľudia zo strednej Európy ani nevedia, čo to vlastne je. A pokiaľ niečo tušia, tak si myslia, že je to absolútna blbosť. Čo môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že nie je, pretože som trpel veľmi silnou artritídou, kedy som už v podstate nevedel chodiť, kedy mi museli pomáhať ľudia, až si proste láhnuť sám. Som si nedokázal, preto musel byť človek, ktorý mi proste pomohol si láhnuť. No a teraz v podstate som povedzme 95 až 99% zdravý. Takže to liečiteľstvo, ako už z toho názvu vyplýva, tak je to proste istá tradícia, alebo respektíve remeslo, kedy títo ľudia sa učia byť liečiteľmi a sú vlastne z Amazónie, respektíve tu, kde ja som sa bol liečiť a liečím sa, tak to je vlastne Peru, pretože jedni z najsilnejších liečiteľov na celom juhoamerickom kontinente pochádzajú z kmeňa Shipibo Konibo. Oni sú vlastne najviac napojení na túto tradíciu, alebo neviem, jak by som to povedal, asi majú najlepšie tradície v rodinách. Každá rodina má svoju vlastnú tradíciu, oni sú také liečiteľské rodiny, kedy oni si predávajú toto učenie z pokolenia na pokolenie. A vlastne sa to predáva iba tradovaním. No a toto liečiteľstvo je založené na práci s rastlinami a práci vlastne s energiami týchto rastlín. Pretože nie je to, ako keď si v Európe my myslíme, že pracujem s rastlinami, že pijem bylinkové čaje. Je to dosť podobné, akurát tam prichádza istý aspekt, ktorý sa volá po španielsky Dieta de las plantas maestras, alebo tzv. Sáma po Shipibo. No a vlastne je to určitý proces, ja už som to vlastne vysvetlil v minulom videu, si to môžete pozrieť, kedy ten liečiteľ buď nadobúda isté liečenie, alebo isté schopnosti, ktoré potom používa na liečenie pacientov. No a vlastne pracujú s takzvaným psychedelickým lektvarom, alebo jak by sa to povedal, psychedelickým čajom, ktorý sa nazýva ayahuasca. Toto myslím, že pozná veľmi veľa ľudí, ktorá im pomáha otvoriť svoj vnútorný zrak. A dalo by sa povedať, že vlastne celý tento liečebný proces je založený na báze šamanizmu, čiže z toho vyplýva, že oni vlastne pracujú v tzv. Snových stavoch alebo v stavu tranzu. No a táto ayahuasca im vlastne pomáha vchádzať do tohto stavu tranzu. Oni tomu hovoria, že ayahuasca nelieči, ayahuasca je iba kľúčom do spirituálneho sveta. Tak to vlastne oni vravia. No a vďaka tomuto kľúču, ktorý oni používajú, tak oni majú v tomto stave tranze prístup ku svojim liečiteľským schopnostiam, ku takzvaným duchom rastlín, s ktorými komunikujú a vlastne vidia cez človeka, dokážu ho analyzovať úplne iným spôsobom, ako by to spravil lekár. Pretože, pozrite sa, lekár, on dokáže analyzovať tak, že čo spraví, že vám dá. Zoberie krv, zoberie stolicu, moč, ja neviem, rentgen, proste všetky veci, ktoré sa dajú nejak si merať. Ale proste tento spôsob analýze pacienta a liečenia, tak to sú veci nemerateľné, alebo respektíve dalo by sa povedať, že v dnešnej dobe ešte nemáme prístroje na to, aby sme to dokázali odmerať. Alebo povedzme, že tieto prístroje nie sú sprístupnené širokej verejnosti. No a vlastne na čo sa toto amazonské liečiteľstvo dá použiť? Povedzme, v
ono sa to dá použiť nie len na liečbu ochorení, ktoré napríklad moderná medicína nevie liečiť, pretože moderná medicína je super na akutné veci, zlomeniny, infekcie a takéto veci, ktoré sa dajú rýchlo odmerať, rýchlo zbúchať, ale napríklad psychologické problémy, autoimunné onemocnenia a tieto veci, tak na to si myslím, že je toto liečiteľstvo mnoho efektívnejšie. Ale nie je to iba proste na liečenie ochorení, ale taktiež napríklad, keď človek nemá šťastie v živote, povedzme, nemá šťastie v láske, na to sú špeciálne rastliny, ktoré, keď sem prídete, si dáte rôzne kúpele v týchto rastlinách a vy ako keby začnete počas tej diety a vy začnete ako keby voňať druhému pohlaviu a proste ľudia sa na vás začnú pozerať úplne inak a aj reagovať úplne inak. To isté, čo sa týka šťastí v peniazoch. To je ten istý typ rastlín, akorát sa trošku inak naprogramuje. A potom taktiež sa môže dokázať posvetiť napríklad nejaký biznis, keď máte reštauráciu, tak si tam zavoláte tohto liečiteľa. On použije vlastne tieto schopnosti, ktoré má, ktoré získal dlhoročným dietovaním. A zrazu tá reštaurácia, zrazu ako keby tí klienti tam tí ľudia začnú chodiť častejšie. Je to kvôli tomu, že pozrite sa, náš život riadi z veľkej časti podvedomie. A veľa vecí si človek ani neuvedomuje, čo sa mu dejú. A napríklad, by som to mohol povedať takto, že keď idete okolo takéhoto miesta, reštaurácia, alebo keď idete okolo takéhoto človeka, čo má v sebe určite tieto diety, ktoré sú koncipované na to šťastie, či už v láske, či už v peniazoch, tak ako keby sa vo vás začnú vytvárať nejaké emócie alebo na podvedomnej úrovni nejaké pocity, ktoré väčšinou človek si hneď ich identifikuje so sebou samým, pretože že sú to jeho pocity, jeho vnútri a automaticky začne na vás reagovať inak. Si povie, že tento človek mi pripadá úplne buď zodpovedný, alebo proste nejaké tieto pozitívne emócie, alebo veľmi príťažlivý. To už záleží od toho typu tej diety, ktorý ten človek má v sebe, alebo to miesto, ktoré má v sebe. Ako keby to miesto, kde bolo vytvorené, tomu sa hovorí tzv. Florecimiento de empresas, alebo florecimiento de negocio, to je vlastne po španielsky, to je akože rozkvitnutie biznisu, dalo by sa povedať v preklade. No a jemu to proste to miesto, kde bolo tento rituál, alebo neviem, toto liečenie vykonané, tak jemu to začne voniať. Doslova na podvedomej úrovni. Veľa ľudí ktorí nie sú citliví, si toto ani nevšimnú, že sa niečo pohlo v nich, ale proste iba automaticky tam, povedzme, budú chcieť ísť. Bude to pre nich ako keby to miesto o mnoho príťažlivejšie. No vlastne títo liečitelia, na to, aby bol niekto naozaj dobrý liečiteľ, musí prejsť týmto dietným procesom aspoň tých 8 rokov, povedzme. To už sú veľmi dobrí liečitelia, to už sú tzv. Im sa tu hovorí, že maestro alebo majster. To už sú tzv. Majstri, kedy oni už v podstate dokážu liečiť ľudí aj nejaké ťažšie prípady, aj dokážu otvoriť dietu samým sebe do ostatným, že už dokážu nielen liečiť, ale vlastne aj učiť ľudí. On sa tu volá, že maestro. My sme to preložili, že majster, ale taktiež maestro sa dokáže preložiť ako učiteľ. Pretože oni tu napríklad študenti hovoria svojim učiteľom, že maestro. Keby niekto chcel sem prísť, kto to nepozná, tak je to o tom, že proste prídete za liečiteľom, alebo ho kontaktujete online, pretože niektorí títo liečiteľia, ktorí sú ako dostatočne silní, tak im stačí na to, aby sa spojili s človekom, iba jeho fotka. Tak tomu väčšinou pošlete fotku, vaše meno celé a vysvetlíte, aký máte problém. On vás počas ayahuaskovej ceremonie zanalyzuje
O ayahuaskej ceremonii si povieme trošku v budúcom videu, čo to vlastne je, ako to prebieha. No on vás analyzuje a vlastne vám povie, že budete musieť podstúpiť takúto a takúto dietu, pretože v tejto tradícii sa všetko rieši cez diety. Ako môžete prísť na ayahuaskovú ceremoniu, kde vám ten liečiteľ zaspieva, cítite sa lepšie, ale to je niečo ako, že som špinavý, tak si idem dať sprchu a cítim sa lepšie. A toto je tá miskoncepcia, s ktorou sa hlavne stretávam na internetových fórach, že hovoria, že ayahuaska je tá, ktorá lieči. V prvom rade toto nie je pravda, lieči v prvom rade liečiteľ. Tá ayahuaska, jak som už povedal, je iba kľúč k podvedomiu, alebo respektíve k tomu spirituálnemu svetu. No a vlastne ten liečiteľ alebo ten maestro je tam na to, aby vás opravil a na to používa vlastne tieto energie z tých diet, ktoré má, z toho dlhoročného tréningu, ktoré má, a vlastne on je ten, ktorý robí, to je tzv. Svetelná operácia, by sa dalo povedať, alebo energetická operácia. On je ako keby chirurg, ktorý zistí, že čo je vás zlé, kde chýba energia, čo treba zmeniť, a on vás zmení. No ale keď idete väčšinou, ja neviem, keď si nájdete niekde nejaké centrum, kde príde 30 osôb alebo 20 osôb na ceremoniu, tak ako nečakajte, že budete mať nejaké ohromné, hlboké liečenie. No je to väčšinou o tom, že vás iba proste zbavia nejakých tých stresových energií, ktoré sú vlastne na vašom povrchu, pretože ako vedomie a ľudská bytosť sa skladá z viacero vrstiev a on vám vyčistí tie najvrchnejšie vrstvy, vy sa ako keby cítite super, akože paráda, ale potom o pár dní zrazu zistíte, už keď tie energie ako keby sa vo vás minú, tak zistíte, že ste stále tam, kde ste aj boli predtým. Sú veľmi pokročilí liečitelia, ktorí dokážu počas ceremonií vás vyliečiť akože aj hlbšie, ale tam ide o to, že on používa na to liečenie svoju vlastnú energiu z tých diet, ktoré on mal predtým, a on ako keby tú energiu zo seba minie, ako keby tie diety, ktoré on má, tak on ako keby dietoval za vás a vám dá vlastne tú energiu do vášho tela a dokáže ju vložiť do hlbších vrstiev, ale na to treba o mnoho viacej ceremónií a toto väčšinou tí liečitelia, keď už to robia, tak si akože vypýtajú veľmi veľa peňazí kvôli tomu, že musia minúť proste veľmi veľa svojej energie. No, tak ako najbežnejšie, keď sa chcete ísť nejak liečiť a chcete mať nejaké reálne výsledky, tak je to o tom, že on vám, keď vás analyzuje, tak vám naordinuje určitú dietu, ktorá záleží od toho, čo chcete získať. Je väčšinou od tých 7 dní až 2-3 mesiacov, povedzme. Sú aj diety, ktoré sú dlhé, povedzme 6 mesiacov, rok. Niektoré diety sú dlhé 5 rokov, ale tie nikto nerobí, pretože z praktických dôvodov. No takže by som, ako keď už chcete ísť do Peru a získať tam nejaké, alebo do Južnej Ameriky za týmito liečiteľmi, tak by ste si mali aspoň 1 mesiac na to vyhradiť. Minimálne 1 mesiac by som povedal, ale to záleží hlavne aj od toho liečiteľa, koľko vám vlastne povie. Preto je najlepšie, keď chcete takto ísť, keď máte nejaký seriózny problém, tak najlepšie ho kontaktovať online. On vás analyzuje, všetko vám povie, cenu, koľko to bude trvať, aby ste sa mohli na to pripraviť. Ja vlastne, čo pracujem s týmto liečiteľom, tak on tieto online konzultácie robí. Ak by mal niekto záujem, tak mi môžete napísať. Ja vám to dokážem aj preložiť. No a už keď prídete, tak záleží proste na vašom probléme, ale väčšinou to začína tak, že liečiteľ vám otvorí dietu, vy začnete dietovať. Tomu, co som sa venoval v minulom videu, tam si môžete pozrieť, ako správne dietovať. No a keď tú dietu ukončíte, tak vám dá takú tzv. Arkánu,
a potom ešte si musíte dávať istý čas pozor na niektoré veci. Záleží na tom, ako ešte raz opakujem, že čo idete riešiť, ale keď je to napríklad veľmi pokročilá dieta alebo veľmi hlboká dieta, tak to koľko razy musíte ešte zostať rok, minimálne rok, alebo okolo roku, záleží od prípadu k prípadu v istých reštrikciách, ktoré vám ten liečiteľ vysvetlí. No a to je o tom vlastne celé toto liečiteľstvo je. Čiže ono dokáže vám poskytnúť takú alternatívnu cestu k wellnessu, dalo by sa povedať. Ako môžem povedať ešte príklady, ktoré sú také veľmi zaujímavé. Povedzme, existuje dieta na vypadávanie vlasov. Keď vám vypadávajú vlasy, tak si ju môžete dať. Tu som podstúpil ja osobne tiež. Je to také dosť nepraktické, pretože sú to tak isté rastliny, ktoré sú zmiešané v spálenom motorovom oleji. Neviem prečo, ale napríklad túto majú psíka, strašne sa škriabal všade, tak ho natreli iba spáleným motorovým olejom, už sa neškrabe nikde a tá jeho srsti, ak mu ten motorový olej zišiel, tak je o mnoho krajšia, tak určite asi na tom niečo je. No a vlastne, keď túto dietu podstúpite, tak sa dokážu vám vlastne aj vlasy vrátiť. Ako ja osobne som nepocítil toto, ja som si to dal ako prevenciu. Potom čo také? Tiež veľmi zaujímavé. Zmena homosexuála na normálneho človeka, na normálnu orientáciu. Že toto je dokonca, táto dieta trvá mesiac. Toto už som sa bavil s niektorými ľuďmi o tomto, ale nikto mi neveril. No však je to veľmi zaujímavá vec. Čo som sa pýtal na tie detaily, tam ide o to, že my máme v našom vedomí, ak by som to povedal, ak mi to vysvetľoval ten liečiteľ, že je tam istý priestor, kde vidíte, že či je tam proste žena alebo muž, a to je vlastne naša sexuálna orientácia. A že on proste sa dietuje na to, aby mal dostatok energie, aby to mohol zmeniť. Čiže áno, dá sa zmeniť aj z normálnej orientácie na homosexuála naspäť. Čiže je to proste iba o tom, že to telo, by sme sa mohli na ňo pozerať, že to je taký biologický kvantový počítač. A my sme vlastne v ňom ako užívateľ. A my, ako povedzme, že ten užívateľ na to, aby ste, taká analogia na to, aby ste dokázali riadiť auto, tak nepotrebujete vedieť napríklad, ako funguje presne prevodovka, nie? Ale ten liečiteľ je vlastne ten tzv. Automechanik, ktorý on vie, ako to telo funguje, a keď tam niečo nejde, tak to dokáže zmeniť. Vlastne s pomocou týchto rastlín a s pomocou tej energie. No a potom je dieta vlastne na privolanie lásky. To sú isté rastliny, ktoré prinášajú energiu varmy, jak už som spomenul. A môže to byť proste, či už sa chcete pritiahnuť kohokoľvek, alebo dokonca iba nejakú jednu osobu, do ktorej ste beznádejne zalúbení, tak to funguje aj tak, že vy vlastne vytvoríte tú energiu v sebe, takže sa tá osoba do vás zamiluje. Potom napríklad sú diety na to, aby sa rybári stali lepšími rybármi. To už neviem presne, ktoré rastliny sa na to používa, pretože ja ako rybár nie som, ale hovorili, že proste tie ryby sami, ako keby, keď ste na tej rieke, tak sami ako keby prídu za vami, alebo respektíve, jak už som to vysvetľoval o tom biznise, alebo o tom privolaní lásky, tak vy ste proste pre nich príťažlivý, doslova do písmena, pretože toto liečiteľstvo je vlastne práca s vedomím a s energiou. Proste všetko, čo je vedomé, všetko, čo má vedomie, tak na vás inak reaguje, ako keby sa vám zmení život. No a to je vlastne všetko, čo som vám chcel povedať. Pokiaľ máte nejakú otázku, tak
tak sa môžete spýtať, či už túto dokumentu, alebo mi môžete napísať, kdekoľvek ma nájdete. No a ďalším veciam sa budem venovať, ako napríklad tej ayahuaskovej ceremonii a viac do hĺbky týmto veciam v ďalších videách, takže like a follow a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.